Český rozhlas Vltava uvádí cyklus Momenty. Vypráví herečka Emília Vášáriová. Hľadať nejaké momenty v mojom živote, to je ťažko vypichnúť nejaké 3-4. Žijem už príliš dlho na to. Sama som prekvapená, že som ešte tu. Ale je to tak. Možno jeden z najdôležitejších bol asi to, že vlastne v 50. rokoch, keď som mala maturovať, hrali hlavnú úlohu kádrové posudky a tak ďalej. Čiže ja som z núdze išla na herecké skúšky, pretože inak by som bola asi musela ísť pracovať niekam do fabriky. A tak. Potom, keď sa komunisti, ktorí mi vlastne zakázali ísť na vysokú školu, keď sa dozvedeli, že som urobila príjmačky na túto umeleckú školu a v 50. rokoch povolanie herectvo na Slovensku znamenalo naozaj všetko, len nie nič dobré. Takže napríklad to je jeden z tých momentov, že som vlastne v tomto povolaní. Potom určite boli najdôležitejšie momenty v mojom živote. Moje deti, moje vzťahy v rodine. Určite veľkú úlohu v mojom živote hrali moje rodičia. Myslím, že obidve s mojou sestrou sme mali veľké šťastie na skvelých rodičov. No a potom som mala šťastie, že som stretla môjho muža. To bol Milan Čorba. Bol kostýmový výtvarník. S ním som potom prežila veľmi príjemný život, za čo som veľmi vďačná. V mojom živote samozrejme boli veci, kedy som bola presvedčená, že s tým musím prestať. Moje prvé manželstvo sa rozpadlo na tomto mojom povolaní, pretože nemôžete žiadať od každého muža, aby vlastne sa každý pondelok díval na vás v televízii, že tam zase som v náručí nejakého iného muža. Nie každý to znesie. Takže toto povolanie aj takýmto spôsobom zasiahlo do môjho života. Ale našťastie som potom našla človeka, ktorý mi podal pomocnú ruku. Ja som hlavne chcela ísť študovať do Prahy. To bolo prvé, pretože bolo pár dievčat a múdrych chlapcov, čo sa dostali a študovali v Prahe. Ja neviem, čo to je jedno, hoci medzinárodné práva alebo dejiny umenia. Učila som sa vždy tak, že nikto o tom ani nevedel, nebol problém. Takže keď vám v 17 rokoch povedia, že nie je zmaturovať, takže musíme si dávať veľmi pozor, lebo tieto doby sa teraz začínajú veľmi opakovať. Podľa mňa zatiaľ to nie je až v takomto stave, ale mne sa niekedy zdá, u nás na Slovensku žijeme horšiu dobu ako v 50. rokoch. Vždy som si myslela, aj keď som sa potom na tú školu dostala, že to je len také provizorné riešenie, aby som vypadla z toho malého prostredia do väčšieho a že sa dostanem potom na nejakú vysokú školu. No ale nakoniec, už keď som bola v druhom ročníku, som dostávala prvé príležitosti a pomaly som sa do toho tak zamotávala. Potom už prišli deti, potom zase bolo treba deti živiť a tak ďalej. Takže už som sa ťažko z toho vymotala. Ja som ani nemala takú nejakú túžbu. Myslím si, že mi nie je ani vlastná povaha také, akože neustále, i keď teraz hovorím veľa, ale akože neustále sa zdôverovať, alebo rozprávať o sebe, alebo vytrčať sa na javisku, ako hovorievala moja maminka. Vždy mi hovorila, len sa prosím ťa tam nevytrčaj na javisku, ako tie tvoje kolegyne. Snaž sa tam len byť, ale nevytrčaj sa tak, ako oni. Akože oni sa líčili a všetko, no tak ja som sa nelíčila vôbec. A potom mi to, keď sme v 89. dostali naše kádrové posudky, keď nám to vrátili, tak tam som videla, že som ako nekolektívny typ, že sa ničoho nezúčastňujem. Ja som nikdy nemusela proste niekde vysedávať alebo po predstavení si uvoľňovať nervy nejakým alkoholom alebo cigaretami, alebo čo. To mi je úplne cudzie. No, všetko to vlastne trošku bolo inak v mojom živote. Ja nemám túto povahu na to. Ale tak potom už, keď som robila, tak som sa snažila hlavne, aby sa moje deti nemuseli za mňa hanbiť a proste som bola rada, že skončilo predstavenie a mohla som utekať za nimi a tak ďalej. Takže toto povolanie herecké je veľmi nevhodné pre ženu, ktorá chce mať rodinu. Veľmi. Nerekapitulujem moje role. Ani môj život, ešte sa mi to nechce. Ja som si nikdy nerobila žiadne poznámky, neviem. No, proste prešla som tým životom a som veľmi vďačná, že je to za mnou. Viete, ja som dosť taký akože človek, ktorý vždy pochybuje o veciach aj o sebe. Takže ja som si hovorila veci pár, za čo som vlastne vďačná, že som robila toto povolanie. Mojou domenou vždy bola muzika. Už ako decko som tancovala všeličo možné. Robila som balet, robila som gymnastiku, strašne rada sa hýbem. A tak vždy, keď som mala možnosť v tých veľkých roliach, aj tých základných, najväčších, čo som hrála, tak vlastne vždy som chcela naplno aj celým telom
materiálom pracovať. No a tí režiséri mi to niekedy dovolili, takže to bolo pre mňa strašne príjemné. Potom milujem film a potom teda kino, myslím, nie to, čo ja hrám, ale to a potom aj až divadlo. Ja som aj na tej škole využívala všetko, že som si urobila štátnicu z dejín hudby. Takže pre mňa to zrazu, to herectvo vlastne znamenalo aj takú symbiózu tohto všetkého, čo ma vždy v živote bavilo od môjho detstva. Tak toto sú také zvláštne momenty. Potom to, že som sa stretla so zvláštnymi ľuďmi, s úžasnými ľuďmi v tejto profesii. Že to boli takí šľachtici nášho povolania. Mala som šťastie aj na režisérov. Mala som šťastie na témy. Mala som šťastie, že som nikdy nemusela hrať v nejakých hrách. Ja som sa nikdy netajila tým, čo si myslím o niektorých veciach a o socialistickom realizme a neviem čo. A zvláštnym spôsobom sa mi podarilo v živote, že ma to všetko nejako obišlo. Nemusela som robiť veci, ktoré v divadle, keď ste zamestnaná, v podstate nemôžete celkom odmietnúť. Toto sú také veľké šťastia, čo sa mi stalo a že vždy aj po pôrodoch som sa vlastne vrátila do toho divadla, že niektoré roly boli úžasné, niektorí režiséri boli fantastickí. Veď už keď som prišla do Národného divadla, bola som tam pol roka, tak prišiel režisér Krejča. Obsadil ma. Mala som 22 rokov. Potom, keď som mala 19-18, tak režisér Krejčí, ktorý nemohol točiť tu na Barandove, tak prišiel a točil veľmi krásny film, urobil Polnočnú omšu a vybral si ma z tej školy. No a tak vždy v živote sa našiel niekto, kto mi podal takúto pomocnú ruku. Tak za to som vďačná. Veľmi. No a doteraz ešte. Napríklad prestala som tu v Prahe hrávať vlastne cez ten COVID. No a teraz z ničoho nič mi pán Michal Hrubý ponúkol túto hru, ktorá fakt dostala Pulitzerovú cenu, volá sa Milostné dopisy. A som zase naspäť v Prahe. A cestovala som po svete, bola som na rôznych festivaloch. Toto sú také milé veci v mojom živote, ktoré by mi žiadne iné povolanie nedoprialo. Vždy som dostávala veľmi zaujímavé a dobré roly a ešte dodnes je to tak a dobrých autorov a dobré témy, ktoré mňa bavia. A našťastie aj v hrách mladých autorov, súčasných autorov a baví ma to veľmi. A robím veľa s mladými režisérmi. Režirujú ma moji študenti a to je strašne príjemné. Vždy, ešte než som ja v mojom živote dospela do štádia, že dajme tomu situáciu, ktorú budem riešiť na javisku, som vlastne ešte neriešila v živote a už som ju riešila na javisku. Druhá vec, že som sa absolútne dovzdelala, čo sa týka literatúry. A potom 30 rokov, keď som učila, tak vlastne to je neustála príprava. Aj všetko, čiže to je výzva a ťahali ma aj tí študenti, snažila som sa inšpirovať nimi, či som im hovorila, prišla som, dobrý deň, dnes vás budem výnimočne vyciciavať. Takže dajte energiu a poďte. Viete, lebo to je tiež úžasná inšpirácia. Ešte viac by som povedala, že takú zvláštnu disciplínu. Ale keď ja som si hovorila, ak to povolanie mám robiť, že ono to chce aj takým svojím spôsobom a ja to tak beriem, možno druhý nie. Ale ako takú askézu. Istý systém v živote, ktorý som nikdy neporušila. Aj napriek tomu, že som mala veľké trápenie aj v rodine, alebo čo. Ale nemyslím teraz systém, že by som nechodila presne, alebo tak. Ale vôbec akože, keď už teda som začala na niečom pracovať, tak som sa snažila čo najviac vyťažiť z toho režiséra, z toho dramaturga, z mojich kolegov, z mojich partnerov. A na to som mala vždy šťastie, že sme hrali neuveriteľné veci. Hrali sme hry od experimentálnych cez celú americkú literatúru, cez Čechova, ktorého mimoriadne zbožňujem. To sú všetko veci, to sú dary do života. Čo sa týka toho, že čo som ja hovorila mojim študentom a o čom si myslím, že pre mňa, dajme tomu, bolo dôležité, že som to nikdy nebrala strašne vážne, že som nikdy nesledovala, kto je obsadený, či som obsadená, či nie som. Ale robiť vážne to už potom treba, keď človek už sa dostane to. Tak to je jedna z dôležitých vecí. No ale tým mojim študentom som hovorila aj iné veci. Varovala som ich aj pred týmto povolaním. Človek na tej škole dostanete ich 20-25, prvé ročníky, 2 sú aj režiséri, aj dramaturgovia spolu. A potom už sú sami a tam už je trošku vidno, že kto, tak vždy z tých, čo ja viem, čo tam potom zostanú. Tam vlastne je vždy 4-5 tých talentovaných, ktoré ale potrebujú aj tých druhých, lebo by inak nemohli robiť žiadne dialógy, nemohli by hrať. No tak s tým treba rátať, že to ešte neznamená, že niekto skončí školu, že niečo vie. Tam sa učí naozaj len remeslo. Remeslo tak, aby vedel si poradiť treba so svojím talentom, aby ho vedel zveľaďovať a tak ďalej.
Ja som nikdy mojich rodičov nepočula povedať, akože ja som unavená, ja si nevládzem a ja si musím oddychnúť. Alebo slovo nuda, to ani sa, ja si neviem predstaviť, čo keby som môjmu otcovi bola povedala, že ja sa nudím. Ako by to riešil. Ale také slovo by sme nepoznali, ale v našej rodine sa naozaj veľmi veľa pracovalo a veľmi skoro sa umiera. Pretože ľudia idú vyčerpaní, padne potom. No a ja neviem, čo tu straším tak dlho. Ale tak uvidíme. Tak ja mám na stole cez COVID. Som si lúštila krížovky v mnohých jazykoch, aby som nezabudla, aby som nevypadla celkom a nemala som čo robiť. Tak som našla a vylúštila som si takú nemeckú krížovku, kde bolo, že vždy musíš veľmi dobre vedieť, kedy máš s čím začať a kedy máš s čím skončiť. Toto som si napísala a mám to tam na mojom písacom stole. No tak uvažujem teraz, že či už o týždeň, alebo o mesiac, alebo o pol roka uvidím. Je to dobrá rada do života, viete. Ako zase treba to vedieť. Ja sa až tak sa toho nedržím. Nie. Viem si predstaviť celkom kľudne, ako budem bez toho žiť. Nie je toto veľmi šťastná doba, ktorú žijeme. To je taký zvláštny chaos, ktorý sa ma samozrejme dotýka, takže či sa teším, alebo sa neteším. Skôr by som povedala, že musím premáhať moje obavy. Mám veľkú rodinu, ďaká Bohu, aj napriek tomuto povolaniu. Takže musím hlavne bojovať s takými úzkosťami, ktoré ma prepadajú občas, že čo bude, ako nie, čo bude so mnou. Ja viem, že so mnou nebude nič. Proste zmiznem a bude dobre. Ale akože s celou tou mojou rodinou. Takže dá sa povedať, že teším sa vždy, z každej maličkosti sa snažím. Lebo to, akože chvíľky šťastia, alebo čo to sú naozaj len také iskierky, to sa učím uvedomiť si, že teraz je dobre. Teraz chvíľku je dobre. Hej, tak toto sa snažím v živote vyberať, takéto čerešničky na torte. No a tých radostí ja mám veľmi veľa. Napríklad teraz som oslavila 30. narodeniny mojej drahej vnúčky, ktorá je lekárka a je veľmi dobrá. Prežila som proste úžasne šťastný deň, alebo mám záhradu nádhernú a z ničoho mi tam rozkvitne niečo, čo som ani nezasadila. A ja vôbec som človek, ktorý žije s prírodou. Ja som vlastne, keď som bola teda decko a študentka pred maturitou, tak ja som veľmi túžila, že budem študovať astronómiu. Veľmi. A stále chodím s hlavou hore, nechodím s hlavou dolu. Aj keď nemôžem spať, tak si sadnem na terasu a dívam sa na nebo. Tam je stále čo vidieť. Pre mňa je veľké šťastie aj, že teraz sme šli a zrazu vysvetlo slnko. A keby ste videli, jak je krásna táto cesta cez tú Vysočinu, čo tam je za nádherných farieb a čo ja sa teším a strašne sa teším. A som šťastná tú chvíľku. Cyklus Momenty poslouchejte ve vysílání a na webu Českého rozhlasu Vltava nebo v aplikaci Můj rozhlas. Autorka Kateřina Kubalová. Zvukový mistr Dominik Budil.